to, čo chceme urobiť, aby sme rýchlo k prvému prvý zvýšili to, že nezdaniteľné minimum ako násobok životného minima, aby bolo to rýchle riešenie. Aby to bolo to rýchle riešenie na budúci rok. A potom dlhodobé riešenie, lebo to by si vyžadovalo aj nejakú podstatnejšiu analýzu a prípravu, že by sa odviazalo nezdaniteľné minimum a životného minima a naviazalo by sa naopak na tieto dva ukazovateľe. Čiže bolo by to urobené v takých dvoch krokoch. No, v zásade taký ten jeden veľký problém je v tom, že tie priame dane idú samosprávam. No a teraz ten tzv. Prorodinný balíček zobral samosprávam peniaze, veď to vieme, že aký je tam problém. To znamená, že aj keď bude, že to vaše riešenie tiež vedie k ďalšiemu braniu peniazy samosprávam a v konečnom dôsledku aj poslanci za ľudí, teda myslím, že minimálne pán poslanec Šelík a pani poslanka Žitanská hlasovali za ten tzv. Prorodinný balíček, ktorý teda vlastne berie ten ako keby fiškálny priestor tým samosprávam, alebo teda viete, kam smerujem. Aj na tento problém máme riešenie. My sme ešte pred niekoľkými mesiacmi predstavili toto riešenie, ktoré by spočívalo v tom, že by podielové dane, ktoré plynú samosprávam, už neboli len dane z príjmov fyzických osôb, ale že by sa stanovili ako mix z daní. Konkrétne to vychádza približne 20% z celkových daňových príjmov štátu. To znamená, nebola by tam len dane z príjmov fyzických osôb, bola by tam aj dane z príjmov právnických osôb, DPH, spotrebné dane. A takto 20% z celkových daňových príjmov štátu by potom boli ako podielové dane posielané samosprávam, čo by vyriešilo dva problémy. Prvý je ten, že daň z príjmov je výber, je úplne odtrhnutý od výberu ostatných daní niekedy. A po druhé, vyriešili by sa tým tie neustále politické spory medzi centrálnou vládou a samosprávami, pretože v súčasnosti ten náš platný systém porušuje princíp subsidiarity v tom, že na centrálnej úrovni sa stanovuje niečo, čo má dopad na nižšej úrovni, že je tam rozpor medzi tým, kto má právo stanovovať daň a kto potom nesie fiškálne dopady. Ten návrh, ktorý sme dali, je mimochodom úplne štandardný návrh, je to systém, ktorý funguje v zahraničí, napríklad v Rakúsku, Nemecku a v Česku. Abnormálny je skôr ten systém, ktorý máme na Slovensku, že jedinou podielou tam je DPF. Čiže aj toto sa dá všetko riešiť. No len tá politická rovina je taká trošička prekérna, že vaši poslanci teda hlasovali za ten balíček alebo teda zákon o financovaní voľného času dieťaťa pána ministra Matoviča. Vy ste dokonca bol, neviem, či ešte ste poradcom ministra Matoviča, ale boli ste poradcom... Boli ste poradcom ministra Matoviča, čiže bol tam priestor, ste v koalícii 2 roky, bol tam priestor tieto zmeny prinášať, nie ste v politike prvý rok ani vlastne prvé volebné obdobie, ten problém, už som to spomínal, prvýkrát na to, myslím, pani Jana Valachyová kolektív upozorňuje ešte v 2017, teda čo viem nejak, takže je to trošička také, že možno, že s tým prichádzate neskoro. Takto. Čo sa týka hlasovania našich poslancov, tam viete, že boli dve hlasovania, prvé bolo pred vetom prezidentky a druhé bolo v parlamente. No ale zákon bol schválený aj hlasmi. No, tak môžem, lebo tam. My sme navrhovali takéto riešenie dlho, celé mesiace. A jeden z dôvodov, prečo chceme aj takto mediálne predstavovať, že chceme vytvoriť väčší mediálny tlak na to, aby tieto riešenia boli, aby sa jednak o nich hovorilo, aby sa o nich diskutovali na verejnosti, aby aj vznikol tlak na našich koaličných partnerov, aby ich potom aj prijímali. Pretože naša skúsenosť je taká, že my sa interne snažíme tlačiť aj toto riešenie už celé mesiace. Interne som na to tlačil. Aj na ďalšie veci, napríklad tú podielové dane. Takže to je aj dôvod, prečo dnes tu spojíme, prečo sa snažíme verejne vytvárať nejaký tlak. Akorát to odpovedá na našu otázku. Dobrý deň, ukazujte radiožurnál, ak môžem ešte ja, predsa len o tom tichom zdanení ste už vlastne tak trochu informovali aj v pondelok v tlačovej správe, kde ste to nejak chceli nadviazať na to zdaňovanie zisku pro tých spoločností. To stále platilo? Stále je ten zákon v parlamente vlastne? Ono by to bolo naviazané nepriamo cez fiškálne efekty, nie cez nejaký zákonný mechanizmus. A my sme navrhli takisto už pred časom, že by Slovensko zaviedlo dan z nadmerného zisku v tom nejvíce spoločnosti, tak ako to napríklad pre niekoľkými dňami odporúčil pán Guterres. Ako to zavádzajú, alebo minimálne to diskutujú vlády v zahraničí, pretože je fakt, že tá súčasná kríza
prináša týmto energetickým spoločnostiam zisky, ktoré im padnú dole na podstate z luftu. A nie je to výsledkom ich nejakej aktivity, jednoducho je to spôsobené geopolitickou situáciou. A je úplne normálne, napríklad vláda Tonyho Blaira, keď bola pri moci Británii, zaviedla takúto daň, že vlastne boli vysoké ceny ropy a oni vlastne z týchto príjmov, ktorí sa mali do rozpočtu, potom financovali pomoc pre chudobnejších. Takže to platí, že by sme samozrejme peniaze, ktoré boli takto vybrané, použili na opremenenie a pomoc sociálne slabšie. Alebo napríklad aj strednej triede, lebo toto, tento náš návrh, on je zároveň aj adresný, ale je zároveň aj plošný. Plošný je v tom, že pomáha veľkému množstvu ľudí, ale je adresný v tom, že pomáha tam, kde treba. Pomáha tam, kde naozaj tie priemerné bežné platy ľudí, ktoré najviac trpia tým zvyšovaním cien. Ako som povedal, každý rozumný štát si chráni svoju strednú triedu. Spomeňme sa na čo robila hyperinflácia v Nemecku a strednej triede, aké to potom malo politické následky. Dobre, vy hovoríte o tom, že o tomto návrhu alebo toto ste sa snažili presadiť už niekoľko mesiacov, zrejme ste nenašli podporu. Teraz to je v akom štádiu? Sú nejakí koaliční partneri, ktorí by to chceli podporiť, alebo to viac nie je čisto iba napríklad na ministerstve financí? Nie, návrhy neviaznú, tejto vláde návrhy neviaznú na ministerstve financí. Ako som už povedal, snažíme sa takouto medializáciou vytvoriť väčší tlak. A myslím si, že sme boli aj čiastočne úspešní. Napríklad, keď sa vyjednávalo, keď boli rokovania o zvyšovaní platov v verejnej sfére, my sme boli vlastne prví, ktorí pomenovali ten problém, ale sme tlačili konferenciu, až sme pomenovali čísla, hovorili sme, že to zvýšenie malo byť do 10%. A nakoniec tá dohoda bola taká. Čiže ja verím, že to, ten verejný tlak má nejaký zmysel. A po druhé by som chcel povedať, že vlastne ja som sa súčasnil nových koaličníkov. Najmä minulý rok. A tá politická situácia naozaj je o niečo komplikovanejšia, než to možno vyzerá v médiách, že nie je všetko, nestojí a nepadá všetko na ministerstve financí alebo na ministrovi financí. A spolupráca v tej vládnej koalícii je komplikovaná. A ja si myslím, že napríklad aj správanie sa Richardu Sulika je súčasťou toho problému. Pretože to, čo momentálne robí, podľa mňa je skôr politická hra. To ja som ani nechcel tvrdiť, že to stojí ten problém na ministerstve financí, ale chcel som vedieť, že kde je teda ten problém. Problém doteraz bola teda Saska, ona to nechcela nejak presadiť. Nie. Taký všeobecný problém v tejto vládnej koalícii je, že tie strany majú pomerne protichodné cieľe. Napríklad my sme vždy vraveli, že treba znižovať, treba konsolidovať na strane výdavkov. Ale jednoducho tie ministerstva, kde je najviac priestoru, patria do portfólia Jasná rodina, ktoré zase nechce veľmi znižovať výdavky. Potom boli návrhy na zvyšovanie daní, ktoré zase zablokovala iná strana. Jednoducho tie strany navzájom veľmi ťažko hľadajú tie priority. A čo sa týka konkrétne Sasky, napríklad, ak si pamätáte, návrh, ktorá dala strana SAS, tak oni práve vládali, že chcú zvyšovať životné minimum, ale že nechcú zvyšovať nezdaniteľné. To bolo, oni to presne prezentovali na tlačovej konferencii, keď pán Matovič dal do parlamentu tento svoj návrh, tak vlastne oni predstavili alternatívu, kde návrhli zvyšiť životné minimum. Vlastne oni kritizovali, že tam boli fiškálne dopady negatívne vo výške 0,5 miliardy ročne, v neprospech samospráv, potom vyprodukovali vlastný návrh, kde tiež navrhovali zvýšiť životné minimum, v dôsledku čoho by sa automaticky zvýšilo nezdaniteľné minimum, čo by tiež urobilo rovnaký výpadok. A keď im to potom ľudia pripomenuli, tak na druhý deň po koaličnej rade hovorili, že oni nechcú zvýšovať nezdaniteľné minimum. Ale podľa toho, čo hovorím, asi aj sami uznáte, že zvýšenie nezdaniteľného minima je úplne logické opatrenie. Tak potom, kde je problém? Ešte možno taká hypotetická. Ten tzv. Prorodinný balíček je na ústavnom súde. Vieme, že sú tam ustanovenia, ktoré pravdepodobne, napríklad to znižovanie prídavkov pre rodiny, tzv. Záškolákov a podobne, takže pravdepodobne tam ústavný súd asi nájde, alebo teda predpokladám, že tam ústavný súd nájde nejaké problémy, nemusí ten zákon platiť a podobne. Vidíte možno, že priestor na presadenie vlastného riešenia potom, alebo? Áno, je pravda, že časť zákona je na ústavnom súde, najmä teda tá, ktorá má platiť od budúceho roka. My sme vždy
predstavovali alternatívne riešenia, kde sme hľadali možnosti. Podľa môjho názoru, ja si myslím, že Igor Matovič má v zásade dobré úmysly, že sa snaží riešiť problémy a že tá jeho snaha zlepšiť situáciu rodiny je úprimná, ale častokrát ten diabol býva skrytý detail. Niektoré tie návrhy treba lepšie vydiskutovať a doľadiť detaily a podľa mňa to je dôvod, prečo nakoniec časť zákona skončila na ústavnom súde. Ten problém je v tom, ako som už spomínal, že tie vládne strany majú naozaj nekompatibilné alebo také protichodné ciele a nie sú ochotné hľadať kompromis. My sme vždy navrhovali kompromisné riešenia a hľadali sme, že ten balíček sa dal nadizajnovať napríklad tak, že časť by vyšla na vyššie sociálne dávky cez zvýšenie životného minima, časť by bolo cez vyšší daňový bonus a vyššie detské prídavky a časť mohol byť napríklad cez zvýšenie zdaniteľného minima. Podľa mňa úplne koherentný zmysluplný balíček. Takže áno, aby som odpovedal na vašu otázku, áno, ak bude ústavným súdom časť zákona vyhlásená za neplatnú, tak samozrejme opäť prídeme s takýmto riešením. Ja by som potom ešte nejaké politické, ale to asi vyučí. Politické je tu pani Vera Leščáková, pani predsedníčka, je to na dovolenke.